Vítam vás na našom webinári Ako získať pozornosť, spoluprácu a komunikáciu hodín už od prvej hodiny. Takže ešte raz, lebo neviem, či to už zachytil Facebook, dnes sa spoločne pozrieme na to, ako získať pozornosť, spoluprácu a komunikáciu detí už od prvej hodiny. Ja si ešte skontrolujem, či sa dobre počujeme. Ak vy ma už počujete, tak mi napíšte do komentárikov, že ma počujete. Zatiaľ tu ale nevidím, že by mi nabehli vaše tváričky, taká tá značka Facebooku, že všetko funguje. Takže poďme sa pozrieť, či naozaj nám tu ide živé vysielanie v skupine a či sa počujeme. Áno, takže sa počujeme. Výborne, tak to sa teším. Takže vás poprosím, a už tam vidím aj sledujúcich, tu na počítači mi to nezobrazuje, ale na mobile mi to zobrazuje. Je dosť možné, že komentáre od vás sa mi nezobrazia na počítači, ale budem sa musieť pozerať na mobil. Takže keď sa občas pozriem dole, to znamená, že si načítavam vlastne tie komentáriky od vás. A už tu aj nejaké vidím, takže čo mi píšete? Ja vás každopádne vítam a kým sa tu trošku pozbierame, lebo ono chvíľočku trvá, kým sa nám to pozbiera, tak moja prvá otázka na vás je, či vás zaujal môj outfit, ktorý som si dnes špeciálne pre vás pripravila. Tieto okuliarky ružové, ktoré dodávajú múdrosť a tento klobúčik, ktorý dodáva zábavu. Dúfam, že som zaujala vašu pozornosť. Napíšte mi, či áno alebo nie, pretože tento webinár je aj o pozornosti. Takže zaujala som tu vašu pozornosť? Ja si to už teraz dám dole, lebo zle sa mi pozerá cez tie okuliare a je mi aj trošku teplúčko. A keď mi napíšete, či som vás zaujala, teda ešte si ho nechám, lebo neviem, či som vás zaujala, a klobuček si nechávam, napíšte mi, či máte aj vy tam, kde sa nachádzate, tak horúco, po prípade, kde sa nachádzate. My tento týždeň robíme detské anglické tábory, a si predstavte s tými deťmi v tých horúčavách, tak ja sa parím ešte aj teraz večer z toho celého. Takže ten klobúčik mi dáva zabrať. Idem sa pozrieť na tie komentáriky od vás, či som vás zaujala, či sú tu nejaké komentáre. Áno, zdravíte ma všetci a áno, zaujala som vás, tak výborne. Tak teším sa, tak ten outfit, ktorý dnes mám, tie špeciálne okuliarky teda a ten klobúčik vás zaujal. Ja si ho teraz už dám dole a o tom, prečo som to tak urobila, si povieme dnes na webinári a budeme si dávať aj ďalšie tipy. Čo nás teda dnes čaká? A najskôr sa pozrieme na webinár, pozrieme sa na tie 3 oblasti, ktoré sme si spomínali, teda ako zaujať deti, tá pozornosť, ako vytvoriť to, aby s nami spolupracovali, aby spolupracovali medzi sebou a ako zabezpečiť to, aby komunikovali, pretože samozrejme tá komunikácia je pre nás veľmi dôležitá, keďže učíme jazyk. Potom sa pozrieme na aktivitky. Ja som vám slúbila 5 aktivitiek. Bude ich trošičku viac, nie oveľa. Myslím, že ich tam nejakých 7 alebo 8, ale teda aktivitky tam budú. A potom sa pozrieme na to, ako vám viem pomôcť ešte viac do hĺbky, špeciálne tak na mieru, čo vy potrebujete, aby naozaj tento školský rok 2026-2027 bol tým školským rokom, akým si želáte. Čo si želáme? Aký školský rok? Napíšte mi do komentárov, som zvedavá. Ja vám poviem kratučko o sebe, aby som sa predstavila, pretože veľa z vás je nových, vidíme sa prvýkrát, ale teším sa aj z vás všetkých, ktorými sa stretávame pravidelne. A vy mi zatiaľ do komentárikov napíšte, aký školský rok by ste si želali, aby bol tento. Moje meno je Majka Marinčáková, som lektorka, učiteľka angličtiny, už skoro dá sa povedať do 30 rokov, teda naozaj veľa rokov. Medzi tým som tam mala nejaké také mini pauzičky, ale to učenie tam bolo stále. A posledných 10 rokov mám jazykovú školu, kde aktuálne pôsobí 22 lektorov a vlastne snažíme sa využívať nové poznatky, všelijaké novinky, ktoré nám ponúka dnešná doba, aby sme tie deti, ale aj dospelých naozaj učili ten jazyk tak, aby to fungovalo.
pretože všetci si pamätáme, ako to niekedy bolo v školách, možno vy ste mali to šťastie, že ste to tak nemali, ja bohužiaľ nie, ja som sa učila klasickými prekladovými memorovacími metodami, takže keď som sa v 18 dostala do Anglicka, čistá jednotkárka z gymnázia, mysliaci, aká som hviezda, tak hviezda som vôbec nebola, pretože nielen, že som im veľmi slabo rozumela, ale veľmi ťažko sa mi dávala nejaká veta dokopy, pretože tá konverzácia na tých hodinách bola, povedzme si na rovinu, veľmi slabá. Bolo to viac o gramatike, viac o memorovaní, viac o slovíčkach a podobne. A toto vlastne, my sme sa tu dnes stretli preto, aby to už tak nebolo, aby sme tie naše deti učili aj dospelých, ale teda dnes sa venujeme deťom, aby sme ich učili tak, aby to bolo funkčné, aby to bavilo nás a aby to bavilo aj lektorov. A ja sa idem medzi tým pozrieť, či ste to splnili a napísali ste mi, čo si želáte, aký školský rok, to bola vaša úloha. Takže veselý a pohodový, súhlasím, poďme do toho. Veselo, je tam 6-7, inak to je veľmi dobrý point, Juraj, výborné. 6-7 tam bude budúci rok, to sa nám bude vrácať určite. Úspešný a produktívny. Chtěla bych učit stejné děti jako minulý školní rok, ale nebylo mi přáno, takže se budu znovu učit spoustu nových mien. Nicméně se těším a věřím, že to s děťmi zvládneme. Krásne, určite áno, Editka Eliška. A ospravedlňujem sa za tú češtinu, snažím sa, ale samozrejme nie je to môj prvý jazyk. Snáď prínosný pre deti a lektorov, učiteľov, spokojný, veselý, hravý, aktívny, veselý, pohodička, pohodový, pokojný. Opakujú sa tam viac menej veľmi podobné veci a myslím si, že všetci si naozaj zo srdca želáme, aby bol ten školský rok pohodový pre nás aj pre študentov, ale zároveň samozrejme efektívny, aby robili tie pokroky, aby na tých hodinách boli sústredení, aby sme mali tu ich pozornosť, aby komunikovali, aby sa učili v tom jazyku komunikovať a samozrejme, aby spolupracovali. A o tom je ten dnešný webinár. No a ideme na to? Ideme do akcie? Ja sa ešte rýchlo pozriem, pretože niektorí z vás ste mi písali ešte, že sa vám nedarí dostať do skupiny, takže len sa pozriem, či tu niekoho netreba pustiť do skupiny. A áno, takže sekundičku, ešte tu pustíme do skupiny ďalších ľudí, ktorí sa chcú pridať a už ideme na to. Výborne. Dobre, takže pardon, ešte sekunda, prepneme sa na to naše vysielanie, aby sme videli vaše komentáre, pretože tu sa nám nezobrazujú. Tak, výborne, už to máme. Tie oblasti, ktoré sme si vlastne pomenovali, že budeme sa im dnes venovať na webinári, tak ja som sa v nedeľu tu v skupine vás pýtala, že ktorá z tých oblastí je najdôležitejšia. A v podstate všetci, ktorí ste odpovedali správne, napriek tomu, že tie odpovede sa líšili, pretože naozaj každá jedna z tých oblastí je veľmi dôležitá. Niekto môže dať väčšiu prioritu komunikácii, niekto väčšiu prioritu pozornosti a podobne. To je úplne v poriadku, lebo každý to máme trošku ináč nastavené. Ale v podstate platí to, a ste to tam aj písali, že všetky tie oblasti sú naozaj veľmi dôležité na to, aby tie naše hodiny dobre fungovali. A čo potrebujeme na to, aby nám tieto tri oblasti dobre fungovali? Čo myslíte? Čo potrebujeme na to? Čo si dnes na tom webinári povieme? Poďte urobiť moju prácu za mňa. A toto je možno aj taký tip do praxe pre vás. Občas je dobré prehodiť to na tých študentov a nebojte sa toho ani u tých maličkých a nechajte ich vybrať, nechajte ich rozhodnúť, nechajte ich odpovedať, neprezrate im odpoveď hneď. Takže moja otázka na vás je, čo si myslíte, čo je dôležité k tomu, aby sme už od prvej hodiny dosiahli naozaj efektívnu komunikáciu, spoluprácu aj pozornosť. Ja si chvíľočku počkám. Uvidíme, čo mi napíšete. A kým mi budete písať, tak všimli ste si tam, že spomínam tie prvé hodiny, prvú hodinu?
Toto je veľmi dôležitá vec, pretože to je niečo, čo nás teraz všetkých čaká. Takže aj preto sa dnes spolu trošku pozrieme viac na tú prvú hodinu, pretože to nás od septembra, možno niektorých od októbra čaká. Idem sa pozrieť na tie komentáriky od vás, čo ste mi napísali. Takže čo je dôležité k tomu, aby vlastne nám dobre fungovala tá komunikácia, tá pozornosť a tá spolupráca. Dôviera bezpečí, jednoznačne. Zaujmúť studenti, jednoznačne. Spoločné pravidlá, jednoznačne. Aktivizovať deti, správne motivovať a nechať aj im priestor na rozprávanie. Toto je veľmi dôležité. Mala som lektora, kde bola presne táto sťažnosť, že nedával priestor študentom, ale rozprával skôr on stále. Navázaní vzťahu, výborne, motivace, zaujmov je, spoznať sa, zoznámiť sa, vysvetliť si pravidlá a čo očakávame od našich stretnutí, výborne. Nebudem čítať všetky, ale viac menej sa zhodujeme, prelínajú sa tie odpovede. Je to presne to, čo píšete. Je to samozrejme vytváranie toho vzťahu. To, aby sme vzájomne mali ten vzťah, aby sme si dôverovali a aby bol vzťah aj k tomu jazyku. Toto je obrovsky dôležitá vec, pretože to je to, čo presne tých našich študentov podrží aj v tých momentoch, keď tá motivácia klesne. Môžu prísť momenty, že sa im darí a potom sa im prestane dariť. Hej? A môžu byť demotivovaní, hlavne už takí školáci a starší. Tí školkári, oni to ešte majú také lážo, plážo, oni neriešia, či sa im darí, nedarí a to je na nich úžasné. Preto je to vek, ktorý naozaj dokáže ten jazyk absorbovať bez toho, aby sa to cieľene učil. Stačí im vytvoriť vhodné podmienky. Ale už tí starší môžu prísť k tým miestam také nejaké jemnej demotivácie, môže nejaká známka v škole nevýsť, nejaký test a podobne. A ten vzťah k jazyku, keď budujete, to je to, čo ich podrží v týchto momentoch. A takisto ten vzťah k vám, pretože ono to spolu súvisí. Skúste si spomenúť na svoju základnú, strednú, poprípade vysokú školu. Ktoré predmety ste mali najradšej? Boli to predmety, kde ste mali učiteľa, ktorý bol nepríjemný, mali ste z neho strach, bolo to naozaj fúha. Tie predmety, aj keď mohli byť akékoľvek úžasné, tak väčšinou ten vzťah tam nebol. Ale kde ste mali učiteľa, ktorý bol férový, ktorý vás vedel zaujať, ktorý to vedel naozaj podať ten predmet tým spôsobom, že vás do toho vtiahol, mali ste s ním ten vzťah, mali ste vzťah s tým predmetom, tak to je presne, to sú tie predmety, ktoré si pamätáme. A mnohých nás to ovplyvnilo natoľko, že to vlastne potom v živote aj naďalej robíme. Takže to je určite veľmi dôležité. Druhá vec je dôležité vedieť, ako postaviť hodinu. Aké má hodina fázy. To všetci asi viac menej vieme. Je to úvod, je to jadro, ten stred a je to ten záver. Samozrejme, ten stred je obrovský a sú v ňom ešte rôzne nejaké podčasti, ale čo je dôležité vedieť, ciele týchto troch častí. Čo myslíte? Čo je cieľom úvodu? A znovu prehadzujem tú opicu na vás, ale toto je dôležité aj pri učení, pretože keby iba ja rozprávam, tak tá vaša myseľ môže niekde utekať. Kdežto keď spolu to tvoríme, tak jednak môžeme vytvoriť oveľa viac, pretože viac hlav, viac rozumu a zároveň ste toho súčasťou, takže máte tú pozornosť. A už trošku pracujeme s tou pozornosťou. Okrem toho, že som vás teda v úvode som zaujala, dúfam, tú vašu pozornosť oblečením, tak aj týmto. Čiže čo je cieľom úvodných aktivít? Povedzte mi. A potom si hneď povieme nejaké tipy na aktivity, pretože samozrejme viem, že to je to, čo chcete. Ale predtým si ešte zhrnieme, čo všetko je dôležité k tomu, aby vlastne to dobre fungovalo na hodinách. Čiže čo je cieľom úvodu? Ideme sa pozrieť, či nám tu niečo nabehlo od vás. Nejaké pozdraví. Tu ešte píše Matúš k tej pôvodnej, prihovoriť sa civilne a zároveň pútavo nastaviť jasné pravidlá. Výborne, k tým pravidlám sa ešte dostaneme. To sa nám tu aj opakovalo.
cieľom úvodu. Zaujať ich, motivácia, aktivizácia študentov. Áno, áno, presne, všetko, čo píšete, je správne. Okrem toho, že ich potrebujete zaujať a preniesť do toho sveta angličtiny, aby zabudli na to, čo bolo predtým a išli s vami na tú angličtinu, tak je dôležité ich aj emočne odstrihnúť od toho, čo bolo pred hodinou. Pretože tie deti žijú tu a teraz. Keď pred hodinou boli hladné, keď ich niekto podkol, keď niekto na nich kričal, keď mama ich vezie na krúžok a je nervózna, pretože nestíhá zápchy a podobne, to všetko sa prenáša na tie deti. A vy v tom úvode potrebujete urobiť aktivitu, ktorou ich natoľko zaujmete, že oni tie emócie dajú preč, uvoľnia sa a dokážu sa naladiť na tú angličtinu. V tom úvode sa veľa odporúčajú pohybové aktivity, ale keď nie úplne pohybové, tak také, ktoré ich naozaj vtiahnu. My sa k ním ešte dostaneme. Motivovať, predstaviť žiakom, čomu sa budú venovať, výborne, aktivovať, povedať, čo je na hodine čaká, motivácia. Áno, všetko to, čo píšete, presne tak, plus ich teda odstrihnúť od tých emócií, ktoré mali dovtedy a zaujať ich natoľko, aby už boli vaši. Aby boli na tej hodine duchom prítomní. Potom máme stred hodiny. Čo je cieľom stredu hodiny? Myslím si, že tu je to viac menej jasné, ale napíšte mi, budem rada za každý jeden komentár, poďme to vytvoriť spolu. Čo je teda tým, čo je cieľom stredu hodiny? Teda tej, dá sa povedať, akoby hlavnej, nosnej časti. Aj keď hlavné časti sú všetky, pretože naozaj sú všetky tri rovnako dôležité. Či je to úvod, či je to záver, či je to stred. Keď poznáte ten cieľ, každá z nich je rovnako dôležitá, len potrebujete naplniť aktivitami ten cieľ a nemixovať aktivity, ktoré sú vhodné do stredu, na úvod alebo podobne, na úvod, na záver a podobne. Niektoré sa dajú, ale sú také, pri ktorých si treba dať pozor, pretože tá istá aktivita môže úplne odlišne fungovať v úvode alebo v závere alebo v strede. Na to si treba dať pozor, pretože každá tá fáza má svoj cieľ. Takže poďme pozrieť, čo mi píšete. Naučiť ich nové učivo, naplniť učebné ciele. Áno, presne tak. Presne to, čo píšete. Áno, to je ten stred hodiny. A samozrejme treba zvoliť správnu metodiku, a správne aktivity, vedieť, ako s danou vekovou kategóriou pracovať a tým pádom vlastne vieme naplniť ten stred tak, aby bol efektívny. Za chvíľočku sa dostaneme k aktivitám aj k tomu stredu a teda dostávame sa do záverečnej fázy hodiny, čo je tým cieľom tej záverečnej fázy hodiny. Pretože naozaj, keď vyberáte aktivity, je dôležité uvedomiť si, čo je cieľom tých jednotlivých častí hodiny. Ak toto viete a viete k tomu vybrať správne aktivity, máte vyhraté, pretože to je to, čo funguje, to je to funkčné. Takže čo je cieľom tej záverečnej fázy? Na to sa ešte pozrieme a hneď si prejdeme k tomu, aby sme si povedali, čo všetko je dôležité. Stručne zopakovať látku, naučiť novú slovnú zásobu, áno, na dosiahnutie cieľa témy vybrať aktivity, fixácia, utvrdenie nových poznatkov. Áno, presne tak. Presne tak, ale ten záver má ešte niečo viac do seba. Hlavne u tých menších detí. Tie menšie deti žijú tu a teraz. Všimnite si to. Oni veľmi silne prežívajú to, čo sa deje práve teraz. Takže keď oni výjdu z tej hodiny a rozprávajú o nej rodičom, alebo spolužiakom, alebo kamarátom, tak oni väčšinou rozprávajú o tom, čo zažili v tej poslednej fáze. Už ten druhý stupeň školáci nie, oni si to už vedia tak viac rozanalizovať celú tú hodinu, ale tí maličkí a ešte tí škôlkári a tí prváci, druháci, tam naozaj oni žijú tým tu a teraz. Takže keď zvolíte na záver skvelú aktivitu, ktorá ich baví, môžete v nej aj si ešte upevniť to, čo ste sa už naučili, alebo si to upevníte predtým a potom dáte nejakú aktivitku naozaj, ktorá ich baví. Ja tu na často v závere dávam aktivity, ktoré možno ani nie sú už úplne toľko jazykové, ale sú tam preto, aby to bola tá odmena, aby to bola tá perla na záver. A oni potom, keď sa otvoria tie dvere a rodičia sa ich spýtajú alebo spolužiaci, ako bolo na hodine,
tak oni povedia presne o tej záverečnej fáze. Bolo perfektne. A toto sa snažíme robiť aj v letných táboroch, samozrejme, pretože tam máme malé deti, takže si dávame záležať na každej tej fáze dňa. K aktivitkám sa hneď dostaneme. Čiže sme si povedali, že čo je dôležité preto, aby sme udržali dobrú pozornosť, aby deti s nami komunikovali a aby spolupracovali, tak sme si povedali, že naozaj vytvárať ten vzťah medzi sebou a k jazyku, vedieť, aké sú ciele jednotlivých častí hodiny a naplňať ich správnymi aktivitami podľa týchto cieľov. Potom ste písali, že sú to pravidlá. Presne tak, máte absolútnu pravdu. Je veľmi dôležité mať nastavený funkčný systém pravidiel, ale nie nejakých, ktoré sme stiahli z chatu GPT. Nemusí to byť zlé, hej, môže to byť dobrá inšpirácia. Ale naozaj niečo funkčné, čo vám bude dobre fungovať. A potom sú to rutiny. Toto je alfa omega. Vy keď si nastavíte s deťmi rutiny, tak to je neskutočný pomocník. My tak napríklad máme it's table time, everybody sit at the table. A toto si vždy spievame, keď oni idú robiť pracovné listy k stolu. A teraz bola sranda, pretože sme mali letný tábor a tam tých detí bolo oveľa viac, tá pozornosť bola oveľa roztrieštenejšia, ale jedno z detí, mňa to nenapadlo, jedno z detí, ktoré chodí do kurzov, začalo spievať It's table time, tak som sa toho chytila a perfektne to fungovalo. Od toho momentu sme veľmi rýchlo vedeli dostať deti pri akejkoľvek situácii ku stolu. A to sú presne tie rituály. Tie rituály potrebujeme, pretože nám úžasne uľahčujú prácu. Potom sú to samozrejme backup aktivity, pretože dobrý učiteľ má to nadanie, ten talent, tú schopnosť, snaží sa to rozvíjať, že vie si nacítiť tú svoju skupinu, toho svojho študenta a vie reagovať. Tá istá aktivita, ktorá vám fungovala pred týždňom fantasticky, nemusí už tento týždeň tak dobre fungovať, pretože ten študent, tá skupina môže byť v úplne inej pozícii. Mohli mať predtým telesnú, sú unavení, mohli mať predtým nejakú ťažkú písomku, mohli byť vonku horúčaví, mohlo vonku mrznúť a neviem, niečo s tým súviselo, niečo sa udialo. Zmenili sa okolnosti, zmenila sa situácia, zmenilo sa možno miesto, ste v inej miestnosti a podobne. Čiže je veľmi dôležité navnímavať si tú skupinu a mať vždy zálohe backup aktivity, ktoré vám v takýchto situáciách pomôžu. Aj k ním si za chvíľočku povieme viac. A ešte tu mám posledný bod, kým už pôjdeme do tých detailných, praktickejších vecí, a to je vaša energia. A tu je moja otázka. Čo si myslíte? Čo je dôležitejšie? Mať perfektnú, dokonalú prípravu alebo byť oddychnutý a plný energie, alebo aspoň teda v dobrej dávke energie, keď idete na hodinu? Čo je podľa vás dôležitejšie? Mať perfektnú, dokonalú prípravu s úžasnými aktivitami, so všetkým, čo k tomu patrí, alebo mať naozaj energiu na úrovni, kde ste úplne, že tip-top. Môžete si vybrať len jedno. Samozrejme, ideálna situácia je, keď máme oboje, ale skúste sa do toho žiť, môžete si vybrať len jednu z tých vecí na vašu najbližšiu prvú hodinu. Čo to bude z týchto dvoch vecí? A to som zvedavá. Idem už pozerať, či píšete. Dôležitá je moja nálada a nadšenie. Energia. Oddychnutá. Určite byť oddychnutý a nabitý pozitívnou energiou. Energia je dôležitejšia. Vy ste aká sofistikovaná skupina. Veď ja vás tu už nič nemusím učiť, vy všetko viete. Perfektné. Predstavte si, že vám niekto kúpi Ferrari, dávam ho ako darček, úplne, že, alebo auto vašich snov, môže byť akékoľvek, hej, Mercedes, Ferrari, čokoľvek, proste auto vašich snov, úplne, že s najvyššou výbavou, úplne všetko je perfektné, ale do toho auta nedá benzín alebo diesel podľa toho, čo tam ide. Na čo? A nedá sa tam dať, hej, proste do toho auta sa nedá dať žiadny benzín, žiadna energia. Na čo vám je také auto? Na nič. Čiže vy aj keď budete mať fantasticky vytvorený plán hodiny s tými top aktivitami, vy keď pôjdete na tú hodinu bez energie,
tak to nepôjde. Chýba tomu ten benzín, chýba tomu to srdce, ten motor, tým sme my učitelia. A ja viem, že to stále dokola zdôrazňujem, ale naozaj je to obrovsky dôležité. Okolo nás sa to celé točí. My sme tým srdcom, my sme tým jadrom, tie deti nás zrkadlia. Ja to tak silne cítim, keď idem na hodinu, kde idem s vyplazeným jazykom, nestíham, proste niečo s mojimi deťmi sa dialo, niečo pracovné. Ja tam teraz dobehnem 5 minút pred hodinou a cítim to, veľmi to cítim. Kdežto, keď a snažím sa o to, aby to vždy tak bolo. Mám ten priestor aspoň chvíľku si oddychnúť pred tou hodinou, alebo mať ten deň ľahší, keď učím viac hodín za sebou, tak je to úplne cítiť, je tam úplne iná energia. Takže naozaj aj na toto si dávať pozor. A teraz ešte pozriem, že čo ste tu písali medzi tým. Áno, má dobrú náladu, dobrá nálada, energia, presne tak, ako píšete. Ste úplne perfektní, presne tak to je. No, takže poďme sa pozrieť bližšie na tie jednotlivé časti, ktoré nám to vlastne ovplyvňujú, tú hodinu. Či tam naozaj bude tá pozornosť, či tam bude tá spolupráca, či s nami deti budú komunikovať. A začnem teda tými aktivitami k tej konkrétnej hodine. Čo by sme mohli dať do úvodu, aby sme naplnili ten cieľ úvodu, o ktorom sme si už hovorili? Teda cieľom úvodu sme si povedali, že je nabudiť tú atmosféru na angličtinu, ak sa dá, tak aj trošku už načrtnúť, predstaviť, čo budeme robiť. Ale zároveň odstrihnúť tie deti od tých emócií, ktoré mali pred hodinou, hlavne od tých negatívnych, ale niekedy to môže byť aj pozitívne. Keď je toho príliš veľa, hej, tak aj pozitívne nemusí byť úplne pozitívne. A ja veľmi rada robím aktivitku Prebuďme príšerky. V úvodných hodinách, keď začínam v septembri, tak si pripravím aj také obrázky príšeriek. Väčšinou ich mám v takom krúžku a dávam ich deťom na krk ako medailu. Oni sa hneď tešia v úvode, alebo len obrázky príšeriek, aby vedeli, že sú príšerky. A hovoríme si I am a monster. I am a monster. I am a monster. A oni už opakujú ten jazyk bez toho, aby museli mať pocit, že rozumejú, nerozumejú. Už komunikujú. Hej? Opakujeme si a potom I am a sleeping monster. A oni opakujú so mnou. I am a sleeping monster. A ideme dokola a opakujeme si a spinkáme pritom. A na to navezuje Wake up monsters, wake up! A oni to hovoria so mňou. Wake up, monsters, wake up! Stretch your arms, monsters. Stretch your arms. Move your head. A takto sa krásne spolu na úvod rozcvičíme. A oni nemusia byť monsters, môžu byť napríklad banány, keď sa práve učíte banány. Alebo môžu byť nejaké rozprávkové bytosti, keď ich chcete potešiť. Oni môžu byť napríklad monkeys, zvieratka, to často detičky poznajú, takže môžete si vybrať čokoľvek, ale jednak deti už začínajú komunikovať, aj tí úplní začiatočníci to zvládnu, pretože opakujú po vás. Zároveň robia tie pohyby, ktoré robíte, čiže je to TPR, takže ten mozog oveľa rýchlejšie si dokáže zapamätať to, čo robíte, pretože je tam prepojený ten pohyb s tým rozprávaním. A tým, že to opakujete, tak sa to vlastne zarýva, tá pamäťová stopa sa prehlbuje a je tam ten zážitok, je tam tá emócia. Takže to je prvá aktivitka, ktorú by som vám odporúčala na úvod. Samozrejme u tých mladších detí, a nemôžem si to odpustiť, a určite ste to už odo mňa počuli, sú pesničky. Ale pesničky sú tak silným a fantastickým nástrojom, že naozaj o nich treba hovoriť, pretože to je zlato, to je poklad, ktorý mnohí lektori a učitelia nevyužívajú. A je to obrovská škoda, pretože v pesničkách sa učia dobrú výslovnosť. Samozrejme musíte mať kvalitné zdroje. Správnu výslovnosť, správny slovosled. Viete tým krásne načrtnúť novú tému, oni si ju napočúvajú, o to ľahšie sa im potom bude učiť tá slovná zásoba, keď to budú mať napočúvané. A oni sa vlastne automaticky učia melódiu toho jazyka, slovosled, učia sa tú novú slovnú zásobu a učia sa ten jazyk celkovo bez toho, aby si to uvedomovali. A keď to spojíte s pohybom alebo s obrázkami, že oni to sledujú na nejakej obrazovke, tak krásne sa im to celé
prepája. My sme teraz robili na konci školského roka ice cream shop, a to bola obrovská sranda, pretože tam ten chlapček vlastne najskôr si dával jednu zmrzlinu, one scoop, potom mal two scoop, potom mal three scoops. Deti, keď potom išli do cukrárne si objednávať zmrzlinu, tak absolútne im nerobilo problém how many scoops, pretože oni to mali z tej pesničky napočúvané a nahovorené, pretože to samozrejme spievame. A nakoniec on má 10 scoops of ice cream a to bola obrovská sranda, pretože 10 kopčekov zmrzliny, no samozrejme, to by sme všetci chceli. Takže pesničky sú fantastickým nástrojom, ale je dobré sa pri nich hýbať, musíte spievať, musíte byť súčasťou. Nefunguje to tak, že vy len pustíte pesničku a čakáte, že tie deti sa pri tom bude baviť. To nejde, už som to zažila, už som bola na takej hodine, kde to lektor takto alebo učiteľ takto skúšal. Nie, vy musíte byť súčasťou, vy ste tam pre tie deti partnerom, vy ste súčasťou tej aktivity a vtedy to perfektne funguje. Potom na úvod, chystáme sa teda na tie prvé hodiny, je veľmi dobrá aktivita My Holidays, moje prázdniny, moja dovolenka. A toto ma inšpirovala Hanka Hrubá, ak tu je, tak ju zdravím. Hanka túto hru volá ako My Weekend, čo je super. A vy si to viete vlastne buď urobiť ako môj víkend, môj sobota, nedela, alebo moje prázdniny, alebo aj čokoľvek, na čo to potrebujete. Je to jednoduché, hrá sa to ako pantomíma, každé dieťa si vyberie jednu vec, ktorú zažilo cez prázdniny, ak hovoríme o prázdninách, a potom postupne deti ukazujú, čo cez tie prázdniny zažili. Niekto môže ukázať, že plával, niekto môže ukázať, že jedol zmrzlinu, niekto môže ukázať, že letel lietadlom, hej, tých možností je strašne veľa. Nebojte sa, deti sú veľmi kreatívne a oni si určite nájdú cesty, ako to ukázať. A opäť podľa úrovne vašich detí. Buď ich môžete nechať hovoriť úplne voľne, že nedbáte na to, že tam je úplne ten minulý čas, lebo sú to ešte malí škôlkári, hej, tak ideme jednoducho I fly, hej, a podobne. Ale keď už aspoň trošku sa to dá, tak určite u tých škôlkarov je dobré už ich smerovať na to, že je tam ten minulý čas, hej. I ate, I went, I slept, and I flew, I had ice cream, I licked ice cream a podobne. Takže vy už si to prispôsobíte podľa seba. Krásna aktivitka na úvod, kde sa vám deti rozhýbu, kde je to jednoduché. A potom moja úplne obľúbená aktivita, ale týka sa už trošku starších detí ako škôlkári, je The Handful of Questions. Obkreslíte si s deťmi ruku, dobre je, keď to robí aj učiteľ, aby teda ste boli tým partnerom. A každý prst symbolizuje jednu otázku. A na tú otázku píšete, alebo deti kreslia, keď ešte nevedia písať, odpovede do tých jednotlivých prštekov a potom si to vzájomne, buď v pároch, keď máte veľkú skupinu, hovoríte, alebo keď máte menšiu skupinu, tak všetci spolu. A môžete to upgradenúť ešte tak, že deti, že to zozberáte, budete si to čítať, každý môže čítať jedno, niekoho ruku, nevediac koho a hádate, koho je to ruka. Kto má rád červenú, kto má rád angličtinu, koho najobľúbenejšie zviera je elefant, sloník, kto má najobľúbenejšie jedlo čokoládu a kto každý deň pije black tea. Čo myslíte, kto to bude? Je to tu napísané. Som to ja, prekvapivo. Takže ďalšia krásna aktivitka na úvod. Takže ktorú úvodnú aktivitu by ste si vybrali pre svoje deti v septembri? Ja vám budem na záver hovoriť o tom, ako bližšie by som vám vedela pomôcť. A jedna z tých vecí, o ktorej budem hovoriť, je špeciálny workshop, ktorý som pre vás nachystala, poviem o ňom viac nakoniec. A na tom workshope si budeme chystať plán hodiny na mieru vám, to, čo budete potrebovať. Takže tam bude viac aktivít, viac inšpirácií, tam budeme diskutovať o tom, či to je vhodné, nevhodné, tak, aby ste si vytvorili plán a aktivít, plán lekcie, ktorý je neprestrelný, proste je naozaj tip-top. Čiže dostanete to Ferrari,
to vysnívané auto a samozrejme potom si musíte naliať tú svoju energiu, aby ste na tie prvé hodiny boli naozaj pripravení. To už bude na vás. Ale o tom workshope poviem na záver viacej. Teraz sa poďme pozrieť do stredu. Tam sme si povedali, že potrebujeme vlastne získať naučiť ich to, čo potrebujeme. Vlastne to je to gro tej hodiny. Ja sa ale ešte pozriem, či mi píšete, že ktorú aktivitku by ste si vybrali. Takže poďme sa pozrieť. Pesničky sú super, My Holiday je super, ruka je super, výborne. Takže vidím, že vás aktivitky zaujali, nápad s rukou je super, výborne. Teším sa, ono to chvíľučku vždy trvá, kým tie komentáriky nabiehajú. Takže ja ešte uvidím, že čo vás zaujalo, aby som vedela. A poďme sa pozrieť na ten stred. Čo si v strede hodiny treba uvedomiť je, že menej je viac. To je pravidlo, ktoré ja sa ho držím naozaj pri každých kurzoch, odporúčam aj vám. Radšej s tými deťmi prejsť menej. Koľko slovíčok na jednej hodine? To je častá otázka v rámci konzultácií. Koľko slovíčok na jednej hodine? Ktoré teda dáme do toho väčšieho kontextu. Pretože o tom je tá komunikácia, aby sme na tých hodinách naozaj nerobili len to, že an elephant, a monkey a podobne, tak je dobré, aby sme to dávali cez rôzne aktivity do rôznych vetných foriem. Napríklad úplne jednoducho, it's a monkey. It's a monkey. Už len ukážem a deti vedia. A toto bolo perfektné aj teraz v tábore. Oni sú tak natrenovaní z tých kurzov, že ja už som ani nehovorila, len som ukázala. Oni presne vedeli, čo chcem, keď som im tie pršteky ukazovala. Takže to je taká malá pomôcka. Alebo keď niečo opakujeme, jedna z aktivít, ktorú tu mám napísanú na tento stred je aktivita I eat, I drink. I eat, I drink. I eat, I drink. To sú presne tie aktivity, kde to jednak opakujete dokola, kde to spájate s tým pohybom. A toto je presne to, čo tie deti vlastne v tej hlavnej časti potrebujú. Aby sa to naozaj veľa opakovalo, aby toho nebolo príliš veľa. Vyberte si 6-7 slovíčok, áno, tu presne píšete, 6 až 8 slovíčok, áno, u týchto maličkých detí naozaj 6 až 8 slovíčok je maximum, je bohato, nie viacej, ale toto často platí a nedodržiava sa to aj u tých starších, pretože ani oni nemajú nekonečnú kapacitu. My potrebujeme, aby sa im to zautomatizovalo. Radšej na jednej hodine preberte 6-8 nových slov, zaraďte cez rôzne aktivity do rôznych slovných hračiek a na ďalšej hodine pridajte ďalšie. A takto vlastne to môžete nabalovať. Ďalší rok s nimi zase pridáte ďalšie. Už tam nebude 10 vegetables and fruit, zelenina a ovocie, hej? Lebo ste postupne nabalili cez 6, ste sa dostali k 10 a ďalší rok si pridáte. Tie už budú známe, pridáte si ďalších 5-6 a už budú vedieť proste toho viacej. Medzi tým už to možno niekde aj zachytia, napočúvajú, pôjde vám to jednoduchšie. Čiže naozaj menej je viac. Takže v tejto fáze nezabudnúť, že potrebujete to opakovať. Potrebujete to ale opakovať cez rôzne zaujímavé aktivity. Teda, čo sú tie aktivity? Úplne jednoduché. Musí tam byť nejaký wow efekt, alebo je dobré, keď je tam nejaký wow efekt. Môžete ťahať obrázky z klobúka. Keď sa už naučili, pospájali si, že it's a monkey, it's a tiger, hej, mám tu nejaké flashkartičky akože, it's a butterfly, hej, tu si predstavte, že mám obrázok, to ste ich už naučili, tak ideme ťahať kartičky z klobúka. What is it? Ukážem len nakrátko. What is it? A schováte. Alebo môžete mať Magic Box. Všetko, čo je Magic, je perfektné. Ja mám väčšinou v taške takúto Magic Box, pretože ju využijem hocikedy na hociakú aktivitku. Alebo rozložíme do krúžku kartičky a máme fľašu, točíme. Na čo nám tá fľaša ukáže? A hneď je tam ten wow efekt, hneď je tam to zrušo. Plus mucholapky, milujem mucholapky, odkedy som ich spoznala. Búchame s mucholapkami, hej? Alebo mám takú Magic Stick.
a tu občas deťom požičiavam. Alebo mám takú halloweenskú paličku, na ktorej je na konci kostra a to ich strašne baví vlastne s tou kostrou. Čiže my síce opakujeme to isté dokola, ale je dôležité opakovať to cez rôzne aktivitky. Pridať tam to magic. Toto teraz v tábore sme využívali, je to síce veľkonočné, ale do tých vajíčok môžete poschovávať rôzne obrázky, rôzne drobné veci, nechať deti hľadať a je tam oveľa väčšie vzrušenie. A tým, že je to veľký zážitok, tak je tam hĺbšia pamäťová stopa a skôr si to zapamätajú. A potom, keď chcem, aby sa mi deti skľudnili, tak ja veľmi využívam pracovné listy. Napríklad teraz v úvode mám rada pracovný list, ktorý je zameraný na emócie, pretože sa učíme how are you, I'm happy, I'm sad a podobne. A detičky si dokresľujú vlastne tie jednotlivé tváričky podľa mojich inštrukcií. Toto sú listy z metodiky v kocke, o ktorej vám na konci budem hovoriť, pretože metodika v kocke je môj srdcový kurz, kto ho ešte nepozná. Od minulého roku, keď som ho vytvorila, spolu sme ho takto v lete v auguste krstili, tak už ho má cez 200 učiteľov a zakúpili si ho aj niektoré základné školy, takže z toho mám veľkú radosť. A ďalej farby cez takéto domčeky. Miška navštevuje jednotlivé domčeky. To je takisto veľmi zaujímavé. Deti majú radi ten motív tých zvieratiek a spoločne ich navštevujú. Alebo sa učíme čísielka cez takéto prstíky krásne. Hej, spájame. A samozrejme, narodeninová oslava je top. Takže každý si robí svoju vlastnú tortičku s tým počtom sviečok, koľko má práve rokov. Je tu toho oveľa viacej, hej, tých pracovných listov je tam veľa. To bolo len pre inšpiráciu, pre ukážku, pretože naozaj mne to fantasticky funguje, keď sa potrebujem ja skľudniť a potrebujem skľudniť deti, tak ďalšou formou, ako si zopakovať slovnú zásobu, je práve využívať tieto pracovné listy. No a potom aktivitka, ku ktorej som si zabudla dvere v tábore. Mám také papierové dvere, krásne z kartónu urobené. Je knock knock, who's there? Poznáte to? Dáte si dvere, môžete si vyrobiť z papiera, z kartónu, z čoho chcete. A teraz klopkáte na tie dvere, knock knock, who's there? A za tie dvere schováte ten obrázok alebo tú vec a deti hádajú, čo je za tými dverami. Keď to chcete zjednodušiť, tak rozložte tie obrázky po zemi, aby videli, čo chýba. A oni si to už domyslia, pretože nám ide hlavne teda o ten jazyk. Takže zase nemusíme ich až toľko trápiť, ale hlavne tí starší, tí už väčšinou vedia hádať aj bez toho, aby sme tam museli tie obrázky im ukazovať. Alebo, keď fakt nevedia, tak robím to, že takto ako sú tie dvere, tak ja ten obrázok tak kúsoček povytiahnem a schovám. What is it? A tam už je to zrušenie. Nezabudajte samozrejme aj na tú prácu s hlasom, pretože keby poviem what is it? Tak tam ten moment nie je, hej? What is it? A už je to úplne iné. To je to zaujatie tej pozornosti. To je to, prečo som si na úvod dala ten klobúčik, aby som vás zaujala. Hej? A cez tieto aktivity je presne to, že s deťmi prirodzene komunikujeme. Jednak sú to tie opakovacie aktivity, ako sme si už hovorili. Jednak je to, že im vytvoríte prostredie, že oni hádajú, oni kričia tie slovíčka. Je dobré ich navigovať, aby to dávali do vied. Is it a monkey? Oni budú kričať monkey, monkey. Opravte ich. Is it a monkey? A oni sa opravia. Is it a monkey? No, it isn't. What is it? A oni idú ďalej. A oni sa postupne naučia. A už budú využívať celú tú vetu. Is it an apple? A podobne. Potom tu mám takúto flaštičku, ktorú strašne rada sa s ňou hrám. Minulý rok ma inšpirovala jedna pani učiteľka. Sú v nej obrázky slovíčok, neviem, či to teraz dokážete rozoznať, ale vidíte tam tú ovečku, hej. A ako to s deťmi hráme? Buď to hráme tak, že ja zatrepem the bottle, I'll do the bottle shake a deti hádajú, ukáže sa nejaký obrázok a deti, teraz sa mi práve neukázal, a deti hádajú, aký obrázok sa ukázal. Ale oveľa radšej, keď nemám veľkú skupinu, to hrám tak, že oni si šejkujú tú fľašu a hovoria I shake the bottle and I see a sheep. A ide ďalší. I shake a bottle and I see
A sun! A je tam slniečko. A podobne. A toto je krásne takisto na zopakovanie slovnej zásoby. Úplne jednoducho. A opäť učíte ich vytvárať celé vety. I shake the bottle and I see. A zase je tam to TPR, ktoré je úžasné, pretože prepájate ten jazyk s tým pohybom, čo pomáha v mozgu vytvárať hlboké pamäťové stopy. Dobre? A samozrejme, nezabúdajte na to, že kým mi napíšete, čo je vaša obľúbená aktivita z tých, ktoré sme si ukázali pre stred hodiny, napíšte, tak ja len chcem zhrnúť, že nezabúdajte na to, že deti veľmi veľa naučíte len tým, že tá hodina pôjde po anglicky. A že budú robiť tie základné veci sit down, stand up, bring me the paper, go to the table, neviem, touch the floor, take the pencil, take the red pencil, tie bežné základné povely, ktoré im počas hodiny dávate, ktoré sa často opakujú. To je niečo, čo sa prirodzene na nich nalepí, bez toho, aby ste ich to museli učiť. To mi práve hovorila jedna mamička, teraz v lete sme sa stretli, že síce keď sa pýtala Peťka, ako sa povie, neviem, nejaké stolička, stôl alebo niečo, tak Peťko nevedel, ale že keď prišiel k ním na návštevu native speaker, nejaký ich známy rodinný, a pýtal sa ho how are you, tak Peťko vedel hneď odpovedať, potom povedal OK, come here, sit down. Peťko hneď vedel, že má prísť, má si sadnúť a to je presne to, bolo to pre neho úplne prirodzené. Tie deti, tým, že im vytvárame anglické prostredie, oni preklady moc nevedia, ale vedia reagovať, vedia fungovať v tom anglickom prostredí, keď je pre ne prirodzené. Takže ktorú aktivitku si vyberáte z týchto, ktoré máme na stred? A vyberáte si fľašu, mucholapky, vyberáte si dvere, takže vidím, že všetko vás zaujíma, ja sa z toho veľmi teším. Kvôli času sa trošku už zrýchlim, ale mám tu ešte jednu poslednú aktivitku, ešte k tomu stredu. I have, you have, what do you have? Toto je úžasné, keď sa učíte slovíčko have, a učíte sa ho aj v otázke. Sedíme s deťmi v kruhu, každý má nejakú vec. Ideálne, keď je to niečo, čo už poznajú, aby sa nesústredili ešte na to, ako sa povie to, čo majú práve v ruke. Čiže niečo veľmi jednoduché. A teraz idem. Ja by som držala napríklad fľašu. I have a bottle. You have? A dieťa doplní. Neviem, a bottle, keby to bola tiež fľaša napríklad. What do you have? A pozrieme na niekoho tretieho a on povie, ideálne keď sa aj naučí, I have a bottle, keby mal znovu fľašu alebo by mal niečo iné. Čiže krásne sa točíte, krásne trénujete I have, you have, what do you have? A deti naozaj garantujem vám za 2-3 hodiny perfektne zvládajú I have, you have, what do you have? Úplne jednoduchá otázka. Tých aktivít je samozrejme veľa. Presne na tom workshope, o ktorom si povieme na záver, je to štartovací workshop pre vás učiteľov a lektorov, tak presne na ňom pôjdeme do konkrétnych aktivít a vytvoríme vám plán hodiny, ktorý bude úplne že super duper a bude vám na mieru. No a prichádzame do tej záverečnej fázy, takže tá záverečná fáza, tak ako som už spomínala, tá záverečná fáza je pre tie deti odmenou. Čiže keď im aj chcete dať domácu úlohu, urobte tak aspoň 5 minút predtým a tých 5 minút na záver im doprajte naozaj nejakú jednoduchú hru, ktorá ani vás nezaťaží. Ja napríklad často hrávam na záver stoličkový tanec, ale máme slovnú zásobu pod stoličkami, teda keď sa zastaví hudba, vyberú si obrázok, povedia, čo tam majú a ideme ďalej, zase sa točíme. Alebo robíme telefón. Sadnú si a telefonujeme. Šepkáme si vždy jedno slovíčko z nejakej slovnej zásoby, ktorú potrebujem pretrénovať. A uvidíme, či sa to slovíčko to isté dostane od prvej stoličky až na tú poslednú. A potom sa točia, menia sa a tak ideme dokola. Alebo train. Túto aktivitku milujem. Deti sa postavia za seba. Prvé dieťa povie I swim. A teraz všetci zopakujú I swim a ukážu aktivitu. Dieťa ide na záver, rušňovodičom sa stáva ten, ktorý bol za ním a hovorí I jump a začne skákať. A všetci I jump skáču za ním, ale pozor na to, aby opakovali. Je to presne o tej komunikácii. Keď si vyberáte aktivity, je veľmi dôležité premyslieť si ich tak, aby tam bola tá komunikácia. Perfektnými aktivitami je to, čím ich vtiahnete, že budú spolupracovať.
Treba ich mať premyslené tak, aby krásne pri tom komunikovali, aby ste ich zbytočne nevystavovali, lenže jeden má hovoriť pred celou triedou, pred niekoho to môže byť stres, pre niekoho nie. Buďte vnímaví, ten, ktorý pre neho je to stres, sa môže kľudne zaradiť do spoločných aktivít, kde sa to naučí rovnako dobre, ako keby musel hovoriť pred celou triedou. Hej? A ešte tam máme teda komunikácia, pozornosť tými aktivitami a tá spolupráca. To je presne to, že tými aktivitami vy vlastne si toto všetko zabezpečujete. A tými ďalšími vecami, ktoré sme si hovorili. Pravidlá, aké pravidlá? To si povieme takisto na tom workshope detálnejšie. Nastavíme si spolu celý takýto zoznam pravidiel. Ale len tak pre inšpiráciu teraz. A ja napríklad s deťmi robím, kto ma už dlhšie sleduje, tak vie, na úvod hodiny máme slovenské kolečko, kde sedíme v kruhu. Deti sa veľmi pekne upokoja v tejto časti. Jednak je to rutina, oni vedia, že ma čakajú, takže sedia na koberci. Áno, nie je to vždy 100%, vždy sa nájde nejaký Janko, Ferko, Anička, ktorý niekde odbehne, ale ostatných 8 detí mi tam sedí na koberci. A to je fantastické. A potom mi každý povie jednu vec, ktorú má novú. Nesmie viacej, sú na to zvyknutí, na začiatku roka to trošku trvá, kým si na to zvyknú, potom si ju zvyknú, sledujú si to, aby to bola jedna vec, aby to netrvalo príliš dlho. Jednak sa vyrozprávajú deti, takže už potom nemusia ísť do tej slovenčiny cez hodinu a zároveň si s nimi tvoríte ten vzťah. Je to veľmi o vzťahu, pretože vy o tých deťoch viete, čo sa u nich deje práve doma, či im vypadli zuby, či majú nové tričko, či mama na nich kričala, či brat poslúchal, neposlúchal. Je to veľmi fascinujúce, ja to inak milujem, toto tie deti pozorovať a tie ich rozžiarené oči, ako vám o tom rozprávajú. A zároveň teda to má aj tie efekty, ktoré som povedala, plus to vy viete, čo na hodine čakať, pretože keď jeho práve boli brúško a vám to prezradil v tej prvej časti, tak viete, s čím budete pracovať. Keď on je overexcited, strašne šťastný, lebo ide do cirkusu po hodine angličtiny, tak viete, s čím budete pracovať. Takže má to veľa rozmerov. No a toto je teda aj rutina a zároveň túto časť využívam aj ako zopakovanie pravidiel, pretože my si tu vždy povieme, koľko ľudí bude rozprávať a deti už vedia. Jeden. A my budeme ostatní počúvať, Majka. A tak to bude aj na hodine? Áno. Jedine, že to bude spoločná aktivita. Áno. Hráme sa s hračkami, ktoré sú okolo nás? Nie. V akom jazyku hovoríme? Po anglicky. Hej? A takto my si vždy krátko zopakujeme tie pravidlá, aby to mali čerstvo v mysli. Čiže rutiny a pravidlá naozaj veľmi dôležité. Backup aktivity, ktoré som spomínala, to sú tie, ktoré som spomínala aj, že často dávam na záver, pretože v závere už dávam niečo také uvoľňujúce a toto sú aj často moje backup aktivity. Plus ja si vždy nosím nejaké pomocky navyše, ako trebárs tá fľaša, ktorú som vám ukazovala. Tá je vždy v mojej taške. Mucholapky sú vždy v mojej taške. Hej? Takéto kocky vám ukážem na workshope, ako sa vyrábajú, aké hry sa s nimi dajú robiť. Alebo často nosím aj jedného plišáčika v taške, s ktorým sa vieme pekne hrať, alebo loptičku a podobne. Takže naozaj treba mať aj takýto zásobník backup aktivít, aby vám to krásne fungovalo. A nezabudnite byť naozaj pripravený na hodinu aj v tej pohode, v tej energii. Ja som dneska po obede si zobrala voľno z tábora, dievčatá boli také zlaté, že ma nechali a naozaj som si oddychla, som si pospala, som si poležala, pretože som vedela, že večer chcem tú energiu dať vám. Nemala by som jej toľko, keby to urobím inak. Takže pokiaľ sa vám dá, tak naozaj s tou energiou pracujte. Takže napíšte mi, kým sa pozrieme na to, čo ešte teda vieme urobiť preto, aby naozaj viac, preto, aby tie vaše hodiny úvodné boli naozaj perfektné a od toho sa odvíjal potom celý školský rok. Napíšte mi aspoň jednu vec, ktorú ste si odnesli z tohto webinára. Či už je to aktivita, alebo je to nejaká myšlienka, alebo je to nejaký tip do praxe, alebo niečo, čo vás zaujalo. Chvíľočku sa zamyslíte a ja aj keď hneď teraz nebudem všetko čítať, ja si to budem večer celé prechádzať a budem sa veľmi tešiť, keď mi napíšete. A teda, ako môžeme ísť spolu ešte do bližšej spolupráce, naozaj tak, aby ste boli perfektne pripravení na tento školský rok, pretože chceme, aby bol pohodový, aby bol naozaj bez stresu, aby bolo dobre nám aj žiakom. A sú tu dve varianty. Jedna je taký špeciálny balíček, ktorý som pre vás vymyslela, kde je kurz Metodika v kocke, ktorý som už trošku spomínala, ktorý sme minulý rok spolu krstili. Je to kurz, ktorom
dostanete naozaj kompletné základy toho, čo potrebujete s deťmi, ako fungovať, aké aktivity vyberať, aké sú jednotlivé fázy hodín, aké aktivity k ním patria. Je to veľmi praktický kurz, takže naozaj on je plný aktivít od začiatku až po koniec. Naučíme sa, ako tie hodiny nastavovať, na čo si dať pozor, akým situáciám sa nielen vyvarovať, ale treba byť na ne pripravený, ako pracovať s hlasom, ako pracovať s telom. Pomôcky. Je tam veľa ukážok pomôcok, ktoré aj ja využívam v praxi. Ešte oveľa viac, ako som ukázala dnes na webinári. Ja chodím s takými veľkými taškami na hodiny, už ma v škôlke poznajú. Zároveň ten kurz má 3 časti, to bola prvá. V druhej časti sa venujeme tematickým plánom, ako si ich vytvoriť, ako témy kombinovať, ako dlho sa venovať jednej téme, kedy a ako zaradiť gramatiku, ako ju kombinovať, čo k čomu patrí, či učiť po anglicky, alebo to kombinovať s materinským jazykom. A situácie, ktoré môžu rôzne nastať, to všetko si preberáme v tej druhej časti, aby ste boli pripravení, aby ste mali zvládnuté všetko, čo potrebujeme k tomu, aby to išlo naozaj hladko na tých hodinách a efektívne. A tretia časť, máte tam 3 plány hodín, ktoré ja s vami prakticky prechádzam vo videu, čiže vy nielenže dostanete vypracované materiály, aj s pomôckami, aj s pracovnými listami, s pomôckami so všetkým, takže 3 hodiny na kompletku pripravené, ale jedno celé videjko venujem tomu, že idem krok po kroku s vami cez tú hodinu a ukazujem vám, akým spôsobom tú aktivitu urobiť, ako ju previesť s tými deťmi, aby naozaj splnila ten cieľ. Toto je veľmi dôležité, pretože tá istá aktivita môže byť urobená tak, že tie deti vôbec nezaujme a môže byť urobená tak, že tie deti naozaj úplne vtiahne do tej hry a veľmi, veľmi ich bude baviť. To sú tie detaily, na ktorých záleží. To sú tie drobné tipy, ktoré vám urobia obrovské rozdiely. A o tom je metodika v kocke. Je to naozaj metodika v kocke, je to stručné, je to praktické, je to niečo, čo hneď využijete v praxi. A od minulého roka, odkedy sme ju krstili, a za to som vám nesmierne vďačná, ju už má cez 200 nielenže učiteľov a lektorov, ale zakupovali si ju aj celé školy alebo škôlky. Takže tá bude teraz v akcii, ale v špeciálnom balíčku, čiže vy k tejto metodike dostanete aj ten workshop štartovací, ktorý som vám spomínala. A workshop sa celým menom volá Štartovací workshop. Sme pripravení na prvú hodinu, pretože to nás teraz všetkých čaká. My naozaj chceme mať ten plán, ktorý funguje. Vybraté aktivity na mieru pre tie naše decká, ktoré my budeme učiť. Pretože sú nejaké všeobecné aktivity, ale my potrebujeme konkrétne si to naplánovať a ísť tam naozaj pripravený a na workshope si to so mňou urobíte s mojou podporou. Potom vyložíte nohy a budete sa pripravovať s energiou, aby ste mali aj tú energiu. Nastavíme si tam aj tie rutiny, povieme si, čo všetko môžete zaviesť, aby vám to zjednodušilo prácu. Pozrieme sa na tie pravidlá a pozrieme sa aj na rôzne situácie, aby ste na ne boli pripravení, pretože či chceme, nechceme, tie deti nám furt nejaké prekvapenie nachystajú. Že je to tak. Takže toto je balíček, ktorý je momentálne v akcii do pondelka 17. augusta. Za 78 eur českých korún je to 1938. Potom sa tá cena zvýši. Vy máte ten balíček kompletne v tejto cene, s tým, že ten workshop je naživo, na Zoome 2. septembra, aby sme sa hneď na úvod pripravili na ten školský rok. A kto by nemohol, bude to večer, tak bude mať záznam. A vy budete mať takisto ten záznam k dispozícii. To je veľká výhoda, že aj keď sa zúčastníte alebo aj sa nezúčastníte, ten záznam vám zostane a vy sa k tomu viete vrácať. Viete si podľa toho pripravovať ďalšie a ďalšie hodiny. A bude tam kopec inšpirácií, kopec aktivít a aj nejaké materiály. No a druhá možnosť je, pretože viem, že mnohí z vás už metodiku v kocke máte zakúpenú a už podľa nej fungujete, niektorí už celý rok a aj dneska tam od Zuzky pribudla správa, že tento kurz je super v našej skupine Lektori a učitelia detskej angličtiny. Veľmi sa z toho teším, lebo to nebolo naplánované, to bolo spontánne, to bola úplná náhoda, že to tam Zuzka dneska aj napísala. So Zuzkou sa osobne nepoznám, len zo skupiny Lektori a učitelia detskej angličtiny, čiže ma to veľmi potešilo, že práve dnes, keď máme tento kurz v akcii, tak tam nabehla aj táto spätná väzba. Aj v skupine môžete nájsť rôzne spätné väzby ku kurzu, je podľa mňa naozaj famózny, je to moja srdcovka, ktorú som dlho nosila v hlave, konečne minulý rok sa podarila zrealizovať, ale keďže ju mnohí máte,
poďme to skrátiť, poďme k veci, že? Tak si môžete zakúpiť len ten štartovací workshop pripravený na 1. hodinu, kde sa udeje všetko, čo sme si už povedali, kde vlastne sa kompletne pripravíte na tento školský rok tak, aby to proste fungovalo, aby to bolo super, aby ste boli v pohode. A ten workshop samostatný stojí 14,90 alebo 388 českých korún. Tá cena platí, takisto je akciová a platí do pondelka 17.8. Takže celý tento týždeň máte čas zakúpiť si buď ten balíček kurzu Metodika v kocke plus workshop štartovací, pripravený na 1. hodinu, alebo kto už kurz Metodika v kocke má, alebo chce len takú menšiu podporu, tak vlastne môžete si zakúpiť aj samostatný workshop. Ja za chvíľočku pridám do komentárikov ten odkaz, možno sa mi to podarí aj teraz. To neviem, lebo tento Facebook je niekedy plný prekvapení. Takže keď mi dáte sekundičku, ja to skúsim. Áno, sekundu, už to bude. Už to bude, snáď sa nám to podarí, aby ste sa mohli ísť rovno na to pozrieť. Takže, dobre. A možno sa to tam zobrazí, uvidíme. Keď nie, tak ja to tam pridám, keď skončí webinár. Každopádne, teraz pozerám, že či som na niečo nezabudla. Vlastne zabudla. K tomuto vlastne sú ešte potom ďalšie bonusy. K tomu balíčku väčšiemu, kde je aj metodika v kocke, aj ten workshop, sú ešte vlastne dva veľké bonusy. Jeden je karneval téma, ktorú dostanete kompletne vypracovanú s pracovnými listami, s aktivitami, s online videjkami, s pesničkami, so všetkým, čo potrebujete k tomu, aby vám karnevalové hodiny išli perfektne. A karnevalové hodiny nemusia byť vôbec len cez karneval. Ja ich robím kedykoľvek počas roka, keď chcem deti odmeniť, alebo sa mi to hodí, alebo je to ako odmena niekedy v úvode, keď ich chcem zaujať, alebo na Halloween, alebo na konci roka, alebo aj v tom karnevalovom období. Takže kompletne vypracovaný balíček. Ak sa nemýlim, je tam okolo 30-35 strán materiálov a aktivít. A druhá vec, je tam aj 20% zľava celoročná na naše balíčky aktivít, kde vlastne to je ďalší produkt, ktorý je úplne že perfektný a mnohí ho už poznáte. Ale nejdem teraz do detailov. Takže toto všetko môžete získať túto podporu odo mňa v nasledujúcom týždni za zvýhodnenú cenu, aby som vám naozaj dala tú podporu, ktorú si zaslúžite, aby tento školský rok bol taký príjemný a taký pohodový, ako si všetci želáme. A myslím si, že som na nič nezabudla. Pripomeňte mi, ak áno. Ja sa s vami lúčim a teším sa, že ste sa mnohí pridali teraz do skupiny Lektori a učitelia detskej angličtiny. Tu sa vlastne podporujeme, ja ešte pozerám tie komentáriky, či som na niečo nezabudla. Počas celého školského roka sú tu inšpirácie. A Katka sa pýta, prečo som na vás natrafila až teraz. Katka, hlavne, že sme na seba natrafili. Ja sa z toho veľmi teším. Teraz nám do skupiny pribudlo aj do e-mailovej databázy okolo 200-300 nových ľudí, takže to je úplne perfektné. Ja som za to nesmierne vďačná a verím, že sa budeme spoločne veľmi inšpirovať a pomáhať si na tej ďalšej ceste, aby nám to krásne fungovalo. Takže nepíšete mi nič, že som na niečo zabudla. Ja niekedy, keď sa veľmi dostanem do tej energie, tak to aj na hodinách tak mám, tak ja potom zabudnem na také nejaké technikálie. Ale myslím, že všetko máme, povedali sme si, ja vám naozaj želám úspešný, pokojný, pohodový školský rok. Teším sa na vás tu v skupine. Teším sa veľmi na všetkých naživo na tom workshope, ktorý sa pridáte. A tí, ktorí si zakúpite aj metodiku, tak tam máte naozaj obrovský balík bonusov k tomu a máte kompletne nastavené všetko, čo budete potrebovať na tých najbližších hodinách. Takže priatelia, prajem vám krásny večer, ešte raz veľká vďaka. Bolo vás tu až nejakých 149, to som ani nerátala, že sa nás dokáže toľko zísť cez prázdniny. Naozaj klobúk dole, klobúk, ktorý občas využívam na mojich hodinách, takisto ten som vám ešte neukazovala, takže klobúk dole a veľmi, veľmi sa teším a som rada, že sme sa mali možnosť poznať alebo možnosť opäť vidieť. Krásny večer ešte a záznam bude v skupine a pošlem ho aj e-mailom.